Ludkovi Flapet sa tepe ďalšej časti Let's Play na hru Aghanim's Labyrinth Continuum Conundrum. Dobre, je to veľmi zaujímavá Tiberi, dobre, takže čo si zoberieme? Áno, vieme. Aby som si Lunu zobral zase. Undead. Dobre. Budem potrebovať to na dostrel, lifesteal, aspoň základný, a ešte čo si kúpime. Takže asi by som si zobral oný orb, nech im to dáva HPčka dole automaticky. Aké máte oné? Level 5, level 2 a ty si, ty nemáš aga, musíš mať aga, aganima compendium. Á, super, healerka. Dobre. Ano. Knockback enemies. Dobre. Hráme Blightstone a sme piči, že? Except. Tu si vyberáme jednotky. Takže koho sme si vybrali? To je Slarda. Asi to, čo sme hrali aj predtým, hej. Kamo, pekný damage. Pekne, prašulky nejaké. Dobre, si mu naložil. Aj. Veš. Veš. Pápa čupko. OK. Nie sú tu žiadne ani. Je ľubí sa mi, jak tá mapka mizne. Piča, ten dal damage. Au, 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 au. Máme rozbité, dobre. Hezky, poďme ďalej. Jej, ako jab. Dobre, vyzerá to, že ide po drovke. Oj. Careful guys, careful! Oh, good job bro. Uni! Well played? Ok. Damage zlišený, jasné že. Dobre. 760 piče. A dobre. Takže ideme na lifesteal. Pasce piče.
tom som nikdy nebol dobrý. No poďme skúsiť. Pastičky. OK. Piča, nevadí. Počkaj, jak to ide, ukáž. Tento. Ježi, som kapol. Á, piča. Nevadí. Au. Kunda. Huch. Á, piča, skurvená. No dosah jak hovado. Huch. Čo mám pocit, že som tu, hej? Kokot! Thanks bro, you just killed me! Yeah, you killed me with the arrow. You just fucked up the game, thanks. Why is somebody choosing the fucking traps? Okay. Ah. Dobre, potrebujem niečo na attack speed. Mám to stále. Lifesteal máme. Aj z toho Vladimíra postavať. Počkaj, nie, to sa mi neoplatí. Je tu Hyperstone? Je tu. Dobre, Hyperstone a k tomu dáme... Mask of Madness. On the ground.
Ejča. Nezavádzaj, ty kokotiar. Wait for all. Jako to si nežne niekto vyberať jen tu skurvené pasce miesto klasických bojov. No aj zmizne už ta stračka na zemi. Haló? Thanks. Tak ti treba. Pičunda, kvôli tebe som kapol, kvôli tomu jebnutému šipu. Ten knockback je celkom dobrá vec. Dobráško, díky. Thanks. OK. Nie je predajca. Si čo? Dobre. Chceli sme to, čo sme to chceli. Island of Courage. Ja chcem toto, ale na to asi nenašetrím. Na to tiež nenašetrím. Happy Regen. Hood of Defiance 1500, na to nemám. Nechceš ísť na opicu? We could kill all monkey easy, guys.
Poďme hore. LOL. Good job. Vamos. Thanks. Where is it? Oh. Thanks, bro. Dobre, čo teraz chceme ďal? Goty. Dobre. Píči, ďalší bossa. Adulty ready. Dobre, takže ideme zabiť onu. Vyspa, jak sa volá? Tá... Ten motýlik. Aspoň si myslím, že to bude bossa. Dám to s nami na medzerník, dám to s nami. No, no, don't destroy. She should be somewhere here. No, no, don't peek! Get away! We could use heal for later, bro. Oj. Beža do mňa do piče. Oj, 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 tak to bolelo. Nie, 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 nie. Ty pičun dá. Oj. No, firik chcem, dobre. Hi. Čo mi zajebalo taký damage? OK. Hey, let me heal, let me heal! Kde som? Ja sa nevidím. Jaj. Skurvené korenie, čo? Dobre. Píča. OK. Ja som asi tu, hej. Nie, nie, nechcem tie sku... Huch, dobre. Huch. A jen, I'm dead. Chod do prdele.
Čaute, vyčupky. Nie, nebude žiadny firík. Ty pičo. To kto to ma inak znasil? Nilo. Ty kokos. Dobre, pomenaniu. Nie, skoro iné svetlošky. Ja som tu... Aha, papa. Hej, to je taká pičovina. You can do it. Go, bro. Zapiek. Ak ešte raz niekto vybere spičené pasce, tak ja si hneď livnem hru. Bye bye. Badabum. Ešte k tomu firík. Čiže chápem, čo najďalej od nej, hej. Keď to pustí. No ja som to nevedel, no čo už. Ako viem, že ten hero má tú abilitku, ale... No snažíš sa, áno, je to pekné, ale si v piči. Dobre, si schytala. Kokos, už tu normálne začína byť zima. Proste si piči. Dobre, druhý bossom. Ak niekto vyberá pasce, tak ma jebne. Taká sračka tie pasce. Počkaj, BKBčko, keby som si... Nie? Dobre. Dúfam, že sa mi dejko páčilo. Ak hej, hitnite lajka, čo chcete viac, nezamiť krknúť dver. Pekný deň prajem. See ya.